chlapka. Vzduchoprázdno. No. Okay. Minulý je konec sveta, oddielu. Teda za 10 minút je... Za 10 minút... Za 10 minút! Za 10 minút je konec... Konec tohto sveta, všetkého oddielu, všetko, čo poznáte doteraz. A môžem vyhnúť ja, Brco, Fuxo, hocikto. No, ale keď skončí oddiel, končím aj ja a to nedopusť. Táto kríza, do ktorej sme sa uvrhli, sami seba sa v roku 2011, došla veľká kríza v roku 2011. A aby ste tomu predišli, musíte zastaviť zlú sesternicu Boženu, ktorej maznáčik Zajko je tiež veľmi krutý. Nekúkaj na mňa.